Čaute ľudia, zdraví vás XX Sniper XX a dneska sme tu znova pri našom Age of Mythology, teraz part 2. Už som raz natočil, ale nebol dobrý, pretože som sa necítil ani dobre, takže nebol dobrý a ideme trošku hrať kampaň a samozrejme ja som si trošku za kamerou si skúsil zahrať, aké to tam bude. Na tento obtížne tak to bude celkom hardcore a nakoľko ja ešte nie som stále rozohraný potom ako som to mal naposledy, no pred 2 rokmi, keď som to prešiel, keď som to ešte vedel dobre hrať. Tak čo som hovoril, ale to nevadí. Chápete, čo si chcem povedať, že ešte nie som proste rozohraný. Vtedy, čo som to pred 2 rokmi naposledy hral. Takže dneska sa vrátime späť k našemu Age of Mythology a ideme si prejsť ďalšiu kampaň. To budú rozhovor, takže ten vám nechám, aby ste videli, čo tam sa rozprávajú hajzlíci. Akantos, by the gods! I did not expect Mother Atlantis would send her best admiral to fight for me. Gracious words, King Agamemnon. And look at this. Ajax, I'm surprised to see you still drawing breath. These Trojan dogs keep trying, my friend. Good to see you again. Who did you upset to get sent so far from home? Well, someone had to come and help you put an end to this. Helen is held behind their walls, and we've had little luck breaking through. We are about to change that. You have arrived in time for our final push, Akantos. Get your men ashore. You can make your camp to the east, but be careful. The Trojans have some scouts in that area. When you are done, we will start preparations for our assault. OK, takže máme založiť tu na tábor. To je na východ od nás, takže ideme do toho. Máme celkom armádu, ktorá nám samozrejme bude slúžiť hlavne na obranu a už tu máme prvých nepriateľov, ktorých si samozrejme rozbijeme, pretože sú relatívne slabí. A my samozrejme začneme, pretože tu bude veľká prevaha súperov, tak budeme musieť začať hlavne s obranou a hlavne rozostávať na suroviny. A hrad by som rád hneď postavil, aby sme mali proste čím sa brániť. Takže máme postaviť mestské centrum. Všetkými musím dať stavať mestské centrum, aby sa to čím skôr rozostávalo. A týchto si rozdelím na polovicu. Tak. Nie je to celkom presná polovica, ale dá sa. Potom jeden prístav bude tu na hore a tu ešte, teda tu dole a tu hore. Tie musím poraziť, aby som sa vlastne, aby som mohol vyhrať tuto. No, cieľom kampane je poraziť tie dva prístave. Takže postavíme mestské centrum. Nikto nepôjde pracovať, ideme. Those ships are coming from the Trojan harbors. Ide sú z trojských prístavov, Those harbors are supplying the city. We must destroy them. Takže ide o to, že na nás začali útočiť tieto lode a my musíme zničiť prístavy, ktoré ich produkujú, aby sme neprišli takto o tábory a o všetko možné. Takže ja si tu trošku nastávam dedinčanov, aby sme mali dostatok surovín, pretože tie budú nehorázne potreba teraz na začiatok. To budú zatiaľ chrániť. A my zatiaľ dobijeme túto loď. Epicky ju dobijeme a epicky ju aj zničíme rýchlo. Dá sa, OK. Ideme tu a ideme kryť z tejto strany, ešte aj tu si tam pošleme nejakých vojačikov, nech máme naozaj čím brániť, aby to neskončilo tak ako predtým hru. Takže takto ešte zoberiem nejakých týchto, aby mi začali ťažiť. Takých dvoch ešte zoberiem na drevo, ešte nepotrebujem sa vyložiť. Tých zoberiem takto na drievko. Samozrejme ešte nejakých postav, aby sme mali stále dostatok jedla. A máme tu nejaké ovce, ktoré sa dajú nehorázne dobre využiť na jedlo, takže takto sa budeme stále tunak si budeme získavať suroviny, až kým nebude nejaký dostatok surovín. Ježišmária, medveď. Ich nemám rád. No. Ako títo sliepky dotentujú, tak pôjdeme na tieto srny, alebo čo sú to. No, tak to už bude. A je to. No, už je to.
Rýchlo. Πρόσεχε. Nemám na to celý deň. Tak. Πρόσταγμα. Z jedným si spravím takto znak. Prám na jednej strane. Έτοιμος. Dobre. Máme tu voľných ninčanov. Takže s nimi ideme sem postaviť. Tu bude samozrejme obranu, si tu postavíme. Nemáme druhú dobu, tak ju dáme robiť hneď ako sa to dostáva. S týmito ideme samozrejme tiež tu. Máme dostatok jedla. Alebo s jedlom bude problém. A dosť veľký. Čiže postavíme prístavy, aby sme samozrejme mali z čoho ešte získavať suroviny, aby ich bolo čím viacej. Prepáčte mi za ten preskočený hlas. To sa všetko spraví. Ježiši Mária, poďme do nich. Dobre, ideme, ešte si nastavám týchto. A ty ešte by si mohli nastavať a nie tam sa modliť. Takže za chvíľu budú točiť. Na to sa pripravujem. Postavím si klopov, pretože budeme rozbíjať. Epicky. A ja si to pošlem ešte niekde preskúmať, ako to vyzerá z vody. A Odtiaľ to vlastne. Títo dvaja by sa mohli zmodliť, títo dvaja ťažiť, tento ešte ťažiť drevo. Epicky ide už po nás loď. Epicky tu dole sú okolo jedného settlementu všetci. A idem len brániť zo začiatku. Nech to naozaj neprehráme. Nech nás nerozbijú proste len tak ľahučko. Až čo tu máte? Ježiši Mária, tam bude obrana. OK. Takže máme takú maličkú armádu zatiaľ. Už by to mohlo dokončiť. Vy choďte ťažiť drevo, nech máme potom na tento. Choďte ešte ťažiť. Epicky sem postavíme 3 lode. Sem. To stále išlo. A ešte epicky ideme zistiť, čo je v tomto prístave. Pripravené nás ohromiť svojou silou. No, teraz nám začnú hromadiť trošku suroviny, ale s týmto nebudeme stále dobre. Keď tu postavím takto sípku, sem, asi, približne. No, presne tak, choďte po sebe, strieľajte po sebe, to vám určite pomôže. To je to najlepšie, čo môžete robiť. Fakt, to vám pomôže. Dobre sa to ide tam, kam to má ísť. Vy dostávate sípku, to sa medzi tým dokončí boh. Alebo ďalšia doba. Na ktorej bude záležať tento boj, či sa dokončí skôr alebo neskôr. Ale nie, samozrejme, moje víťazstvo bude záležať úplne od niečoho iného. Ešte čo tu je? Tiež toto tu je jak nasraté, a to budú aj pravdepodobne obry, ktorých nejako nemám rád. Haha, hlupáci, no dobre, zničte ma už. Nech mi to nezaberá. Poviem, že kde na mňa už útočia, to oni si len tam dovolujú. Takže idem si to dať stavať. Trošku na jedlo. Aby sme hneď aj mali. Koľko vás je 12. Aby sme hneď aj mali dostatok surovín. Tak. Tam asi to nepostavíme. Len tu. Vy zatiaľ chodíte sem stavať. Sem. To máme stále pod kontrolou. Keď si postavíme na stavbu vecičiek, si postavíme, no zväčšíme produkciu. A môžeme zväčšiť produkciu aj tu na vlastne. Nech to naozaj funguje. A my nemáme samozrejme z čoho nastavať na vojakov, takže budeme si ešte počkať. Jezus Mária, čo tu je? Ne, už útočia. A zrovna na miesto, kde neboli. Na ktoré sme neboli vôbec pripravení. Čo je to zblbé? No, rýchlo.
To by ho zajímalo, čo ty čakáš. Dobre, bežte ťažký, Βούλομαι, či chceš. τόμος. Πρόσεχε. Καλώς. Epických teraz musíme zničiť. Čo tu máme vpredu? Proste Ajax je vpredu. OK, to už by sme sa mohli vrátiť späť do práce. Πρόσταγμα. Choďte brániť. Έτοιμος. Choďte na túto stranu brániť. Máme tu ešte nejaký... Ježiši Mária, nechoďte. Πρόσταγμα. Odkiaľ sa berú títo hajzlíci? Ναι. Καλώς. Oni tu proste čakali na nás. Ty kokos, odkiaľ sa oni berú? Odtiaľ to nie. Ναι. Ναι. Εις μάχη. Ναι. Εισβολή. Ty vole, toto už... Aby ich mater zabila konečne. Έτοιμος. Dobre, ide Βούλομαι. středníky klop. Έτοιμος. Βούλομαι. Βούλομαι. Ideme Πρόσταγμα. epicky zistiť, odkiaľ to ide. Sme sa mali čím brániť naozaj. Έστω. Dobre, takže odtiaľ toto išlo. Καλώς. Καλώς. Keď zabraníme tu na prístupu, tu na, tak nebudú môcť ísť. Πρόσεχε. Έτοιμοι. Sú tu nejaké voľné políčka, dve sú voľné políčka, takže Έτοιμοι. ideme k voľným políčkam Πρόσεχε. a Βούλομαι. už epicky dám postaviť niečo. Neviem odkiaľ môžem začať stavať, ale... Ježiši Mária. Si nemôžeš postaviť drševiená zeď. Odkiaľ môžem stavať pre Boha. Μάλιστα. No tak bež sa tam pozrieť, čo tam je. Ναι. Λέγε. Έστω. Μάλιστα. A to ešte postaváme niečo. Βούλομαι. Έστω. No nič Μάλιστα. tam není dobré. Έστω. Ναι. Βούλομαι. Λέγε. Joj, keby to nebolo teraz také zabugované, tak by to bolo v pohode. Kde si? Ne, taký jeden ešte. Έτοιμοι. Sem. Λέγε. Βούλομαι. Έστω. Postavíme si kovárňu, aby sme mohli hneď aj zaraz dať novú túto dobu. Ετοίμος. Ježiš, a ja zase nemám návojakov. No zase. Πρόσταγμα. Πάνι. Predtým som samozrejme mal návojakov to. Teraz musíme trošku ešte rozbehnúť návojakov, lebo Ναι. sme pozadu. No do toho rýchlo dostávaj. Kováreň. Λέγε. A nejako sa dostáva kováreň, tak pôjdete niečo stavať. Λέγε. Tu postavíme návojakov konečne. Ναι. Ale ty ešte dostávaj toto. Βούλομαι. Ετοίμος. Ναι. No. Rýchlo. Ako to ide? Tak, môžeme postaviť na... Hydralev bude lepší asi. Takže, Λέγε. ešte takto. Έστω. Postavíme epicky sem niečo. Βούλομαι. Epickým zaterasíme aj druhú cestu. Neviem isto, či tam bude cesta, ale Λέγε. zistím si to ešte, Postav či tam je, sa dá miesto. prejsť. Alebo nie. Έτοιμος. Μάλιστα. Si ešte jednoducho postavím. Ναι. Dobre, dá sa tu prejsť. Takže Πρόσεχε. spravím to takto. Tak a za to ešte postavím hradbu. Μάλιστα. Ty samozrejme dostávaj toto a ešte Prosím, ticho tiež. dostávaj toto. Teraz môžeme produkovať vojsko, čo je obrovská výhoda teraz. Tak a hneď máme už ešte vylepšovať. Teraz len aby stále sme produkovali suroviny a všetko bude v pohode. Ešte to tam postaviť, nech to stále rýchlo produkujeme. Πρόσταγμα. No. Μάλιστα. Λέγε. Teraz nemáme zrovna zase suroviny. Joj bože, to je produkcia pomalá. Už ju môžem zvýšiť. Tak. Aj toto ešte zvýšime, aby sme furt produkovali. Tak. A toto ešte by sme mohli vylepšiť, len nemáme samozrejme z čoho. Πρόσεχε. Βούλομαι. Βούλομαι. Čo ty tu robíš? Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Šiel. Μάλιστα. Μάλιστα. No dobre, Βούλομαι. tak nechám ťa prejsť sem. Έστω. Ναι.
Ak je ten Arkantos prostý, to sa ani nedá Esto. porovnať s nikým. Etimus. A presne tak, ešte pozvúť svojich vojakov. Pritom za A ním máš hero nikoho. has fallen. Πρόσεχε. Πρόσεχε. To by sa hodili ešte, Βούλομαι. aby išli Βρυτόμος. jednoznačne opracovávať drievko, teda získavať drevo. Ježiši Maria. Arkantos mi tu vyvolal vojnu. Λέγε. Ktorú som ešte nebol samozrejme pripravený. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Καλώς. Εισβολή. No rýchlo dostávaj sa, nech máme s čím brániť aspoň. No dobre. Πρόσταγμα. Καλώς. Εισβολή. A hero has fallen. Έτοιμος. Ďakujem. Πρόσταγμα. Λέγε. Καλώς. Okej, díky. Ani nemáme, Izvoli! nebudeme mať prašecka. Ne, nebij ich. Debil, jeden debilný. Nebij mi prasacka. Sú moje prasacka. Som si vytvoril. No tak necháme takto zheniť tie prasaca, nech nemusím prestávať produkovať. Tu si ešte zajdem po hrdinu s Ajaxom. Dúfam, mi oni napadnú. To by nebolo dobré. No samozrejme napadnú. Príjem aj od druhého. Esto. A vyvolám ďalšiu vojnu. Πρόσταγμα. Εισβολή. Ne. Esto. Zdraj. Esto. Izvoli. Λέγε. Καλώς. Πόρο. Tak. Nastavím nejakú tú armádu. No, som to zrovna nebudem môcť stavať armádu. Takže nemáme železo samozrejme. Λέγε έτοιμη. Μεταλλεύς. A hero has fallen. Zase mi zdochol. Λέγε. Den sa ani neudrží na nohách, ty vole, on je ožratý jak neviem čo. No rýchlo. Tak ideme, Μάλιστα. tak oživi tohto, poďme brániť. Zase Έτοιμος. nastávame armádu. Λέγε. Ορθώς. Λέγε. Poďme už do Βούλομαι. útoku konečne. Konečne pôjdeme do útoku. Tak epicky nám toto tu ťaží stále. Ešte by sa viac epicky hodilo, keby sme mali z čoho robiť konečne vylepšenia. Πρόσταγμα. Ορθώς. Πρόσεχε. Tu Μάλιστα. nejaké, tu je zlatý dol. Takže Ναι. Λέγε. Βούλομαι. keď vyšíme produkciu ešte zlata, nech nežijeme len na kyklopo, ktorí nepotrebujú Prosíte? zlato na Mali ste. výrobu. Mestská centra, Πρόσταγμα. tak tam Έστω. postaviť takto epicky. To malú Βούλομαι. doslova dedinku, Έστω. Βούλομαι. aby sme Esto. samozrejme mali Μάλιστα. z čoho žiť. Tak a poďme Esto. prestávať toto. Ναι. K osade sa potom prepracuješ. Πρόσεχε. A ešte ty by si Μεταλλεύς. Λέγε. mohol Μάλιστα. Βούλομαι. Έστω. trošku mu pomôcť. Ježiši, 69 zo 70. Dobre, už máme Πρόσεχε. Έτοιμο. dosť naše Μεταλλεύς. zlata. Μεταλλεύς. A ten bol sa minie za chvíľu, takže budeme musieť nastavať armádu a ísť dopredu. Ježiši Mária. Πρόσταγμα. Χώρο. Σμάκι. Πρόσταγμα. Hej, napadajú. Ja si tu postavím nejaké tie hradby a obranu, aby som mal s čím brániť. A hero has A fallen. zase neudržal na nohách, ten je fakt dožratý. A to by sme mohli vyhrať už Πρόσταγμα. epicky. Λέγε. Tak sme ich zničili. Celú ich Έτοιμος. armádu útočnú. Vypadá, že to bola útočná armáda. No a Πρόσταγμα. Βούλομαι. Μάλιστα. Έτοιμος. Πάνι. víte, takto zhromaždíme armádu. Epicky. Konie asi už nebudeme produkovať, takže toto choď ešte dostávať, Λέγε. takým choď ešte postavať Πρόσταγμα. jednu Βούλομαι. na jedných týchto
Έστω. Koníky asi moc nevyužijem. Έτοιμος. Asi určite moc nevyužijem. A už takouto armádou by sme to mohli dobiť, myslím, že. Neviem, ale tam, ale veľká armáda. Μάλιστα. Ježiši, lak. Ja si ich spravím na ťažkú piechotu. A ako si ich takto ešte obrním epicky. Nie, radšej nespravím ich na ťažkú piechotu. Potom ich ešte obrním. Nech to nie sú také slabé jednotôčky. No rýchlo, ťažte. Čiže strašne pomaly, vedeli ste o tom. Léger, vůleme. Máme tu kopu hoplitov. No, epicky, ešte jeden. Tak, môžeme ísť. Έτοιμος. Βούλομαι. Έτοιμος. No poďme, on sa medzi tým dorobí. Esto. A my budeme mať útok jak neviem čo. Už útok, obranu aj všetko by malo to zvýšiť. To je 60%, 67, 70. Tak to si ešte počkáme tu na. Keď sa to dokončí. No, už môžeme ísť dopredu. Už aj majú lepšie skiny. Ty epicky pôjdeš tu na týchto vzadu. Tam sa sereš tu, poď. A len do nich už. No. Ježiši Maria, to ja na chvíľu odídem z mesta a už idú po nás. To je ako naplánovaný útok. To nevadí, keď im rozbijem jednu, ale keď mne ju rozbijú, tak ja som pekne v riti. No dobre, no tam ešte tieto milície, takže to ešte obránim. Pohodičke, obránim. Tak ešte nastavám armínu. Tak. Dobijeme epicky. Tak, a ešte zničíme a môžeme... Ježiši Maria, už tu majú proste obranu jak... Ne, ja som si nechal zapnutý Skype online, takže ak mi bude niekto volať, tak sa pôjdem obesiť. Alebo pôjdem radšej jeho obesiť, to bude vyzerať epickejšie. Nič, posledný trojský dom. O, lak. Okej. Ne. Dobre, môžeme ísť do útoku. Zase. Ideme. Takto sem obídeme, až sem. K ním. Alebo sem radšej. Takto. Epicky. No dobre. Tak ty. Ujdi mu niekam. Plne preč. Namiesto teba postavíme ďalšiu loď. Ježiši Maria. My tu máme Ajaxa. Vzadu, tak bež ho oživiť. Ne, tu k tejto veži nechcem ísť. Túto vežu chcem ani dotknutú. Ne. To nie je v mojom úkole ničiť vežičky. Ježiši Maria, oni zase tu útočia, to sú aj zlí. Aspoň si rozbijú armádu. Nabijú si držku o mňa a môžem ísť potom do útoku krásne. Keď si tu postavím niekde. Jezus Maria, už aj tu začali útočiť. Môžeme ísť už do útoku. No. A ideme do útoku. Epicky do útoku. Keď to tam dobijeme, tak on nám bude aj... Produkcia sa nám zníži. Teda produkcia. Preplnenosť. V budovách, no rýchlo tam doklušte.
Εισβολή. Λέγε. Καλώς. Λέγε. Καλώς. Έτοιμος. Βούλομαι. Εισβολή. Έτοιμος. Teraz to epicky rýchlo zničím. Tak, nech nemajú čo produkovať. Môžeme ísť už do nich epicky. Πρόσεχε. Εισβολή. Veľkú časť hradieb. Vydohradie, teda do... Toto chcem chcel povedať, nestrieľať zbytečne. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Zatiaľ toto už by mohlo ísť do útoku zase, alebo aspoň toto brániť. Tak, choďte ničiť toto. Λέγε, εις μάχην. Πρόσταγμα. To budú zbytočne ničiť. To my už doničíme. Bolo by epické sa posunúť kúsok, alebo ne. Začnem útočiť na niekto, tak sa postavte niekam, už budete vy útočiť. Sami podľa seba. Tak, epicky. Πρόσταγμα. Ničíme. Ne, to bol lag jak svinia zase. Χώρο. Zase nám prepína video, takže ideme do nich. Λέγε. Καλώς. Zničte Εισβολή. tento. Sa mi ráta táto hudba k tomu. Πρόσταγμα. Vidíte to konečne už rýchlo. To máme za sebou. Tak, postavíme jedno tohto. Πρόσταγμα. Εισβολή. Tak, Έτοιμος. a bežte brániť. Teda nie, ešte Lege. musíme týchto tunok brániť. Πρόσταγμα. Ορθός. Dobre, zničíme toto. Πρόσεχε. Λέγε. No epicky to už zničte. No rýchlo. Nemám na to celý deň. No to tu dochne jak... Keby to išlo, neviem čo. Tak, do útoku. Máme tu ešte nejakých vojakov naviac. Ježišimária, to sa tu nahromadilo nejak, som to Βούλομαι. vyžral celé. Μάλιστα. No buďte sa... Ježišimária, už to zobrania. Εισβολή. Καλώς. Έτοιμο. Εισβολή. Tak, zničte to ešte rýchlo. Trošku si to obehnem takto. Ne, stojte na mieste, ide na mňa útok. Pôjdu niekam úplne epicky inám. Pôjdu si chrániť doky. Ne. Pravdepodobne. Εισβολή. Ktoré im ja teraz zničím z mojej podpory. Καλώς. Alebo jednoducho zaútočia. Čo je ešte epickejšie, Πρόσταγμα. Έτοιμος. logickejšie zaútočiť, keď nemajú chránené nič. Tak, aby to vyšlo čím najlepšie. Zničil som mu posledný dok a vyhrali sme kampaň, akorát neviem za koľko, takže pre dneska sa s vami rozlúčim a ukážeme si, čo sa nám otvorilo. Keďže sme prešli poškrabaný povrch, otvoril sa nám pekný plán a ja si toto ešte natočím samozrejme. Ešte ďalší diel, nech vám pretočím, lebo chcem vedieť, ako to bude pokračovať. No dianem za kúsok. Dobre, trošku bola tam prestávka, myslím, že medzi tou informačkou a prvým AOM-kom. A bolo to jedine kvôli tomu, že proste aj jasne na divokých som mal spor s jedným hráčom, s jedným s dvomi, s tromi, alebo neviem, či tam mám rátať tých všetkých troch, ktorí sú tam okolo mňa. A bola trošku vojna, tak som sa musel ešte brániť, takže sa už vyšlo, neviem koľko tam je dní teraz rozdiel, pretože toto natáčam vlastne ešte deň po spore a ja tam chcem dneska ešte dávať to video. Avšak toto video, čo teraz som dotočil, uvidíte až niekedy ďaleko na konci prázdnin. Tak sa s vami rozlúčim. Čaute! Čaute ľudia, zdravím si Sniper XX a dneska si ukážeme znova Age of Mythology, ktoré už mám tretí diel a celkom ma to teraz baví, takže budeme takto pokračovať, až kým to neprejdeme. Samozrejme, vychádza mi to tak na 31 kapitol, aby sme to prešli, takže ešte sa máte na čo tešiť. Možno, že aj viacej, pretože niektoré budú trvať fakt dlho, niektoré aj dofailím samozrejme, s tým musíte rátať, takže možno, že až tak 60 epizód, navyše hráme na obtížne, takže budem dosť často failiť.
A ešte by som vám chcel povedať, že ako budeme pokračovať, alebo viete čo, na to, aby ste sa viac tešili na tieto let's playky, tak vám nebudem ukazovať, keď budeme tadyto v Grécku pokračovať a kam prídeme. Ešte vystriedáme 4 krajiny, myslím, že? Nie, počkajte. S Gréckom to bude 4 krajiny. 4 krajiny aj s Gréckom ešte vystriedame, takže sa máte na čo tešiť. Takže začneme už natáčať, hrať, pretože nič nám tu nezostáva. Ešte predtým, než začneme, ešte ma tak napadlo, že ja som teraz na divokých trošku vo vojne, takže videá, no vo vojne, to už teraz keď vydám toto video, tak už dávno bude asi po vojne, ale myslím si, že ešte aj teraz, keď toto vydám, tak ešte budeme vo vojne s veľkým kmeňom, pretože sa to blíži k vojne a je taký čas tam akurát, že sa bijú hráči medzi sebou tam z nášho kmeňa ešte s ostatným s kmeňom vedľa nás, ktorý je o čosi silnejší, takže tamto najskôr z toho bude riadna vojna, takže videá budú možno vtedy menej častejšie, ale samozrejme budú stále vychádzať normálne. Tak. Takže je čas začať hrať a nevidím tam žiadnu prekážku. And here he comes, Odysseus, a champion of Atlantis, sent to fight in my army. Join us, Orcanthus. You know the famous Odysseus.